Mám, a ja čo povedať, pretože ja som bol na vojne čašník v dôstojníckej jedálni, ale mám inú príhodu. Bol som raz v jednom hoteli, to bolo ešte v minulom storočí, a tak som zobral jedálny lístok a zavolal som servírku a povedal som, spýtal som sa, aké majú víno. A ona povedala, že biele a červené. Tým to začalo. Potom som sa díval ďalej a hovorím, tu máte šunku, prosím, mohli by ste mi ju doniesť? A ona povedala, šunka sa minula. A on tak, a tu je syrový tanier. Čo je na tom tanieri, aké syry? A ona povedala, ako príde. A Julo Satinský bol tiež v minulom storočí v jednom hoteli. To bolo v čase, keď začala tu móda tých švédskych stolov, že každý si môže nabrať, koľko chce. A on si nabral nejaký šalát, ten mu chutil, tak si išiel nabrať znovu a pribehol k nemu čašník a skríkol, vy ste už mali.